Čaute všetci, prajem vám pekný pondelok. Minulý pondelok sme sa pozreli na spoločnosti, ktoré nám vyplatili dividendy v mesiaci január. Dnes by som sa chcela zamerať na prehľad spoločností z nášho portfólia, ktoré v januári oznámili a teda potvrdili výšku dividend na nadchádzajúce obdobie a taktiež sa pozrieme na posledný januárový nákup akcií do nášho portfólia. No a najprv si v rýchlosti porovnajme rast nášho portfólia s indexom S&P 500. Naše portfólio dnes zase výrazne narastlo. Ako vidíte, aktuálne okolo tých 3%. A keď sa pozrieme na S&P 500, tak tam bol nárast 0,69%. Ako vidíte, postupne sa približujeme k nášmu cieľu v hodnote portfólia $50,000, čo je môj cieľ na rok 2026. Stanovila som si rozpätie $50,000–60,000 ako hodnotu portfólia do konca roka 2026 a verím, že sa nám podarí približiť aj k hornej hranici tohto cieľa. Cieľom vo všeobecnosti nie je úplne tak porážať daný index, ale mať nejakú referenčnú hodnotu, ktorá nám pomôže sledovať, či náhodou nezaostávame za vývojom trhu. Ako môžete vidieť, dnes nám prišli aj dividendy od Verizonu, AT&T a GE Vernova. Preto ten aktuálny zostatok $23. Nič ma asi neteší viac, ako keď prídu dividendy alebo nejaký iný bočný príjem. No ale poďme na tie ohlasované dividendy na nadchádzajúce obdobie, taktiež aj zvýšenia dividend. Ja som si spravila sumár ohlasovaných dividend, ktoré boli oznámené v mesiaci január 2026. Tu mám chybu. Tak. Takže prvou spoločnosťou, ktorá nám ohlasovala dividendy alebo potvrdzovala výšku dividend, je Realty Income. Tá nám ohlasila dividendu vo výške 27 centov na mesačnej báze a následovná dividenda bude vyplatená 13. februára. Potom tu máme spoločnosť Dominion Energy, ktorá potvrdila nasledovnú dividendu $0,6675 na štvrťročnej báze a ďalšia takáto dividenda bude vyplácaná 20. marca. Potom tu máme spoločnosť Verizon, ktorá nám ohlasovala dividendu $0,7075 na štvrťročnej báze a táto spoločnosť nám zvýšila dividendu v porovnaní s predchádzajúcimi dividendami o 2,5%, čiže máme vyššiu ako keby našu výplatu. A takáto dividenda bude vyplácaná 1. mája. Ďalšia spoločnosť, ktorá ohlasovala dividendy, je Western Digital. Tá ohlasovala $0,125 na štvrťročnej báze dividendu a ďalšia takáto vyplácaná dividenda bude 18. marca. Potom tu máme spoločnosť Comcast, ktorá ohlasovala dividendu $0,33 na štvrťročnej báze a ďalšia takáto dividenda bude vyplatená 22. apríla. A potom tu máme poslednú spoločnosť Merck, ktorá ohlasovala 85 centov na dividendu na štvrťročnej báze a ďalšia takáto dividenda bude vyplatená 7. apríla. Čiže ak chceme takúto dividendu mať vyplatenú, musíme vlastniť ich akcie pred 16. marcom. A ešte som tu spravila pár poznámok na základe ohlasovaných výsledkov firiem z nášho portfólia a tých správ, ktoré sa týkali dividend, tak v prvom rade spoločnosť Altria ohlasila, že má v pláne mať progresívnu dividendovú stratégiu, čiže chce dosahovať stredne vysoký ročný rast dividend na akciu do
roka 2028, čo je veľmi pozitívna správa. Potom spoločnosť Whirlpool Corporation, tá sa zaviazala tiež podporovať silnú dividendu a vyplácať dividendy a robila súmar, že koľko v podstate vrátila akcionárom v roku 2025 na dividendách. Bolo to okolo $300 miliónov. No a teraz sa poďme pozrieť na spoločnosti, ktoré som prikupovala na konci mesiaca, lebo ako som hovorila v predchádzajúcom videu, tak vkladala som ďalších $500 do portfólia a $500 som tam už mala, tak som využila tých $1000 na nový nákup. Čiže prvý nákup bola spoločnosť Whirlpool. Ako vidíte, táto spoločnosť je v miernom poklese, v miernej strate, aspoň v mojom portfóliu. A keď sa pozrieme na pozície, tak vidíte, že táto spoločnosť vypláca aj veľmi slušné dividendy, čiže o to nám znižuje ako keby ten daný pokles, ktorý máme aktuálne. No ale každopádne tým, že je táto spoločnosť v miernom poklese, tak som sa rozhodla využiť túto príležitosť na dokúpenie akcií za atraktívnejšiu cenu. Ako som spomínala, Whirlpoolka platí veľmi slušné dividendy celkovo, keď sa pozrieme na tento stĺpec fees, čo sú ako dividendy v tomto prípade, tak vidíte, že prvá pozícia nám vyplatila už $24 dividendu, potom ďalšia $20, potom 8,5, potom necelých $15, ďalších necelých $15 na tej najnovšej pozícii, ktorú som teraz prikupovala. Ešte nemáme samozrejme dividendy, tie budú až v nasledujúcom období, ale už tam je rast okolo tých $20 nerealizovateľného zisku. A celkovo, keď by som spočítala dividendy, ktoré sme dostali od tejto spoločnosti, bolo by to okolo $83 sme zarobili na dividendách a plus, ako som hovorila, máme tu nerealizovaný zisk už na tej novej pozícii, ktorá je v pluse, tak o to nám zníži o $100 kvázi ten minus, čiže ten pokles tu nie je až taký výrazný, aspoň v našom portfóliu, čiže celkový pokles z našich nákupov je okolo tých $50. Ale ako som spomínala ešte, keď sme robili sumár deklarovaných alebo oznamovaných dividend na január 2026, tak táto spoločnosť pri poslednom konferenčnom hovore k finančným výsledkom prehlasovala v podstate záväzok naďalej vyplácať silnú dividendu. Ako sme spomínali, tak v roku 2025 tiež vyplácala veľmi zdravú dividendu a akcionárom vyplatila približne tých $300 miliónov celkovo. Osobne považujem Whirlpoolku za mierne podhodnotenú spoločnosť, pri ktorej očakávam nielen určitý cenový rast, ale aj stabilný dividendový príjem. A posledný nákup predstavoval okolo tých necelých $400. Takže takto by bolo k spoločnosti Whirlpool. Ďalšou spoločnosť, ktorú sme nakupovali, bola Adobe Systems. Ako vidíte, tiež táto spoločnosť je momentálne v problémoch, ako investori neveria kvôli AI, tak je v poklese. A ja som chcela tento pokles využiť, lebo nemám tu ešte veľkú pozíciu v tejto danej spoločnosti. Keď už bola v mojom portfóliu od roku 2022, tak som chcela navýšiť podiely v danej firme za túto atraktívnu cenu, tak som prikupovala za okolo tých necelých $700 tú spoločnosť. I keď táto spoločnosť nevypláca dividendy, v mojom portfóliu kombinujem oboje rastové aj dividendové spoločnosti. Táto spoločnosť si myslím, že je momentálne pod tlakom, lebo investori sa obávajú, že hlavne AI nástroje by mohli narušiť hodnotu ako tradičných softwarových produktov alebo firiem celkovo. Čiže to nejde len o Adobe, ale aj iné podobné firmy. A v podstate tieto nové AI nástroje sťažujú predpoveď dlhodobého rastu a tak vytvárajú kvázi tlak na ceny akcie.
Adobe má tiež rozsiahlý počet zákazníkov a zároveň svoje vlastné nástroje umelej inteligencie, ktoré by im mohli pomôcť sa prispôsobiť meniacemu sa technologickému prostrediu, čiže vidím pri nich potenciál do budúcnosti. A myslím si, že Adobe patrí medzi jedných z tých lepších softwarových firiem na trhu, ktoré majú nielen predpoklad prežiť, ale aj prosperovať v AI ére. A je to jedna z najznámejších softwarových spoločností na svete, by som povedala. No a historicky je za veľmi atraktívne ceny, i keď tam je akási neistota od investorov. Ja im z dlhodobého hľadiska verím a preto som aj prikupovala ďalšie podiely. A to by bolo asi tak všetko k dnešnému videu. Ďakujem tým, čo to dopozerali až do konca. Prajem vám úspešný týždeň a vidíme sa v piatok. Čaute.